kandidatúru Roberta Fica na pozíciu prezidenta ja predovšetkým vnímam ako osobnú odvahu zobrať na seba oveľa viacej zodpovednosti. Robert Fico je jeden z mála relevantných politikov, ktorý si lekárov váži tak, že to dáva aj verejne najavo. Ja si myslím, z toho pohľadu z Prahy, ktorý máme na tú slovenskú politiku, a tak proste závidia nám ako premiéra pana Fica. A ja si dokonca myslím, že ja si dokonca myslím, že on by bol skvelý prezident. Mali by sa konečne mladého prezidenta. S takým zanietením, ako on vie zabojovať, čo sa týka futbalu, si myslím, že bude bojovať aj tak o prezidentské žezlo a že sa mu to určite podarí. Čo si u ňom vážim, tak je to, že čo slúbil, tak to vždy dodržal. Myslím si, že má veľmi dobré predpoklady byť dobrým prezidentom. Takisto ako on pevne verím, že bude mladý prezident, tak bude aj sa naša mládež mať veľmi dobré. To, čo slovenskému paralympijskému výboru a paralympionikom slúbil, vždy aj dodržal, takže budem veľmi rád, ak takýto prezident bude reprezentovať našu krajinu. Si myslím, že pán premiér je znalý, problematiky ovláda, čo v tejto krajine je dobré, čo zlé, čo treba vylepšiť, a myslím si, že ak sa stane prezidentom, že bude dobrý prezident. Yeah.